V tomto videu sa naučíme efektívny spôsob vytvárania úloh priamo v spise tak, že budeme na prvej záložke a vytvoríme si rovno úlohu z tejto strany a tá úloha bude rovno doplnená hypertextom. Aby sme sa veľmi nezdržiavali, tak som si pripravil sekciu v tomto spise, v tomto obsahu, kde si vytvoríme dve úlohy. To vytvorenie tej úlohy je veľmi jednoduché. Stačí mi označiť text prvej budúcej úlohy, kliknem pravou myškou, vyberiem si funkciu označený text, nová úloha s hypertextom. Program automaticky prevzal tento názov, vytvoril úlohu priamo pre mňa a ja už si sa môžem len niečo podoplňať a potvrdiť cez OK. Program automaticky doplnil sem hypertext a keď sa pozrieme na záložku s úlohami, tak vidíme tu na tú prvú vzorovú úlohu vytvorenú. Podobne vytvoríme aj druhú vzorovú úlohu, čiže opäť označím text, označený text, nová úloha s hypertextom a opäť sa mi vytvorila nová úloha, ktorá prevzala ten predmet. Tieto úlohy ale vieme vytvárať ešte o trošku efektívnejšie. Predstavte si, že by sme chceli vytvoriť úlohu, ktorá sa bude volať tretia úloha, bude na 10.11.2025 a zodpovedný za ňu bude kolega. No skúsme, či si s tým náš systém poradí. Označím text, stlačím pravú myšku a dám opäť funkciu nová úloha s hypertextom. No a pozrite, čo program dokázal uhádnuť. Program pozná nejakú rozumnú syntax, ako by ste mohli zapisovať tieto úlohy a celý tento text vám rozdelil. Čiže pochopil, že názov má byť tretia úloha, dátum začiatku pochopil, že má byť 10.11.2025 a zodpovedného uhádol podľa prvých písmen mena, že túto úlohu priradil kolegovi. Môžeme si celý systém uložiť. Tak, a opäť nám tie úlohy naskočili sem v podobe hypertextov. A keď si otvoríme samotný spis, tak tie úlohy, ktoré sme tu povytvárali, to je tá úloha, ktorú sme vytvorili na kolegu, tak opäť to tu máme všetko pekne vytvorené s tým, že máme v tomto systéme veľmi pekný prehľad pomocou hypertextov. Ale môžeme ísť ešte o trošku ďalej. Využijeme, že môžeme spraviť z tohto zoznamu napríklad zaškrtávací zoznam, čiže stlačím klávesovú skratku Ctrl+Alt+M a systém mi narobí z toho takéto hypertexty a tu pred nimi doplňa zaškrtávacie polia. No a predstavte si, že chceli by sme v tomto systéme vyznačovať, kedy sú úlohy splnené alebo nesplnené. Tak vyskúšame, ako si ten systém s tým vie poradiť. Čiže vyskúšajme, že napríklad prvá úloha bude splnená, druhá úloha bude takisto splnená. Tak. No a teraz mám možnosť využiť funkciu. Označím si tento zoznam úloh, kliknem pravú myšku, riadok a tu mám funkciu kontrola plnenia úloh. Spustím funkciu a program automaticky uhádol, ktoré úlohy boli už poplnené a automaticky to za vás zaškrtol. Ukážeme si, ako to vyzerá v infoboxe. V infoboxe to vidíme veľmi prehľadne urobené, to znamená, vidíme zaškrtnutie, hypertext, názov úlohy. Keď na ten hypertext klikneme, tak aj tu vidíme, úloha bola splnená a máme hneď prehľad o celom systéme, že ako
sa nám tento spis vyvíja.